Ahoj, váha s pripojením rôznych periférií, to je tlačiarne, skener, vážiace plošiny, mini PC, ktoré odosiela dáta do cloudu. Poďme na to. Konfiguráciou indikátora si vieme vytlačiť etiketu s QR kódom, ktorý od momentu vytlačenia bude slúžiť ako tarovací QR kód. QR kód si nalepíme na obal z jednej alebo z druhej strany. Obal položíme na váhu. Oskenujeme si EAN kód produktu pre navolenie artikla. Následne oskenujeme vytvorený QR kód pre navolenie tary obalu. Na plošinu váhy položím požadovaný počet kusov. Tlačím tlačidlo zápis. Vytlačí sa mi artiklová etiketa. A zároveň sa mi tieto dáta odišľú do cloudu.